Ich životné cesty sa rozchádzajú. Čo sa ti stalo? Ale puto ich priateľstva zostáva aj naďalej pevné. Na iných mi nezáleží, len na tebe. Nechceš sa u mňa učiť. Prečo? Aby som vedela, že si pri mne. Že nie som sama. Na obrazovky sa vracia strhujúci príbeh rozvážnej Eleny a rebelantskej Lily. Správate sa ku mne len ako k handre. Budeš robiť, čo ti poviem. V druhej sérii seriálového hitu podľa svetového bestselleru Eleny Ferrante. Geniálna priateľka. V piatok večer. Na Dvojke.